Máme tu letný čas a pre vás ako políciu všeobecne, či mestskú alebo aj štátnu, to znamená zvýšený pohyb a nazvem to tak, že vandalstvo mládeže. Badali ste aj vy aj tento rok nejaké vo zvýšenej miere, alebo je to len niečo bežné, čo sa týka teda vás ako mestskej polície a vandalstva a mládeže? Tak tohto roku je to trošku viacej, ako to bolo vlani. Dá sa povedať, že ten pohyb tej mládeže, teda evidujeme, že je vyšší, ako býva bežne, cez, dajme tomu, ten školský rok. No a v podstate ten vandalizmus, dá sa povedať, skoro riešime, dá sa povedať, pravidelne a hlavne po víkendoch. Je to teda zvyčajne, pretože tá mládež trávi ten voľný čas v tých všelijakých v podstate reštauračných zariadeniach. A potom, keď už vlastne idú domov v tej nočnej dobe, tak vtedy zaznamenávame ten vandalizmus. No, v čom je ten vandalizmus? No, čo robia teda zvyčajne? Čo robia, keď idú, hej, teda domov? No tak vtedy sú zrejme posilnení tým alkoholom a vtedy je tá myseľ, myslím si, že trochu zatienená. A vtedy, dá sa povedať, robia všelijaké hrdinské činy, čo oni si teda myslia, ale myslím si, že to je v úvodzovkách. No, v prvom rade je to, že ničia nám značky, hej. Pokiaľ ide domov, tak nám buď ohýňajú značky, alebo nám ich otáčajú, takže my po každej tej nočnej službe musíme prejsť celý ten náš obvod a vlastne si musíme tie značky snažíme sa dávať na miesto a samozrejme snažíme sa ich aj naprávať, hej. Takže to je jedna vec. Druhá vec je, tu mesto sa snaží nejakú tú výzdobu, akože v podstate čo kvetinovú spraviť, čo ozaj teda je pekné v meste, tak ani to im v podstate nedá pokoj. Určite občania zaznamenali, že na tých mostoch boli tie kvetináče. Hej, a už nie sú? Hej, muselo sa vlastne z jedného mostu tá kvetinová výzdoba stiahnuť, pretože to sa nám stáva dosť často, že celé tie kvetináče nám zhadzujú vlastne dole do toho potoka. To, že nám kradnú stadiaľ tie kvety, tak to je akože už také, by sme povedali, bežné. Ale nás veľmi štve, keď vlastne nájdeme a vlastne tie kvetináče poškodené a sú vlastne zahodené dole v potoku. Tak to už, pokiaľ takéto niečo niekomu podáva ruky, tak to už by som povedal, že to je už troška fakt akože na uváženie. No a samozrejme, určite občania budú vidieť nejakú tú ukážku. Keď idú domov, tak zastavia sa aj v kvetinovej výzdobe, dá sa povedať, na ulici Andreja Sládkoviča pred Slovenskou sporiteľňou. Tam budú vidieť občania, že v podstate tí mladí ľudia sa neštítia ničoho, tam skáču po tých kvetoch, vytrhávajú tie kvety. Samozrejme, kradnú sa tie kvety, akože to je bežná vec. No a týchto, na ktorých sa práve teraz dívajú ľudia, týchto ste chytili? Bohužiaľ zatiaľ nie, pátrame po nich. Snažíme sa zistiť aj, dá sa povedať, našimi všelijakými operatívnymi činnosťami ich zistiť a pokiaľ ich zistíme, tak budú vlastne postihnutí. Hej, tak. Čiže vlastne, ak ich aj v tejto chvíli ľudia spoznajú, ak ich spoznajú rádi by sme uvítali nejakú informáciu, aj keď to bude anonymná informácia, takže by sme radi uvítali. Pretože myslím si, že musíme troška bojovať proti takýmto neduhom a vlastne proti takémuto vandalizmu. Lebo jedna skupina ľudí, ktorá sa o niečo snaží, aby to v tomto meste vyzeralo krajšie a druhá skupina, ktorá si to neváži a v podstate robí takéto vlastne veci, ktoré fakt akože sú na uváženie. No potom samozrejme ďalšie veci, čo sa týka nejakého vandalizmu, to je, tak stávajú sa nám, že nám aj rozbijú tie, dá sa povedať, tie nástenky, kde sú tie vitríny, tak stane sa, že aj tam rozbijú tú výplň sklenenú, aj to sa stane. No. Potom vznikajú s tým aj, keď takto idú domov, rôzne aj porozbijané fľaše po chodníkoch alebo po cestách miestnych komunikáciách, takže aj to v podstate. Toto sú na prvý pohľad v úvodzovkách, sú to také drobnosti, hej, že tam kvetinač, tam kvietok, tam značku otočia. Máte aj nejaké, možno nie toto leto, ale vo všeobecnosti teraz sa pýtam, nejaké také väčšie prípady a závažnejšie a možno aj teda tým pádom drahšie? No, mali sme zaznamenané, že v podstate aj poškodili lavičky,
Hej, miesto, ktoré tam v podstate nainštaloval, tak už stihli v podstate poškodiť aj lavičky a to sú tiež nie je lacná záležitosť, len hej. Takže aj one také nejaké, že ozaj by to bolo veľkého rozmeru, také niečo nie. Ale takéto bežné, takýto bežný vandalizmus je v podstate zaznamenávaný. A to máte každotýždenne, áno? Dá sa povedať, že nie je to pravidlom, ale väčšinou sa s tým stretávame. Mhm. Hej. Snažíme sa my počas tej služby fakt niekoľkokrát za tú nočnú službu prejsť ten obvod. Snažíme sa na tých miestach vlastne postať, snažíme sa tam ukryť, hej, a pozorovať tie miesta, kde to vlastne dochádza, ale všade sa nám nedá byť, takže stávajú sa nám. Preto by som poprosil občanov, že ak takéto niečo zaznamenajú a budú niečo vidieť, nech nám volajú. Keď nie mestskú políciu, tak je štátna polícia, ktorá takisto v takýchto veciach zakročí. Takže boli by sme radi, keby nám aj občania trochu pomohli v tom. Lebo človeka to tak, akože poviem, v úvodzovkách štve, keď vidí, že takéto niečo sa deje a vlastne takto niekto ničí vlastne tú spoločné, také dielo spoločné, keď to niekto tak akože ničí, tak človeka to tak hnevá. Akože. Máte aj, možno to ani nie je na vás otázka, ale možno máte nejakú ročnú evidenciu, koľko to mesto stojí práve takýto vandalizmus, že nejak to vyčíslujete? Tak určite, že existuje, ja vám konkrétne čísla uviesť, neviem, to by v podstate vedeli na meste, lebo vlastne my, keď takéto niečo zistíme, tak vlastne to odstupujeme na mesto a už vlastne mesto ďalej koná, čo sa týka tej finančnej čiastky. Mm. Akože, nám v podstate samozrejme dajú nejaké vlastne tie škody, keď to vlastne riešime ako priestupok, tak lebo do toho spisu vlastne vkladáme tie škody, ktoré s tým súvisia, ale niektoré veci, ktoré sú ozaj také, že vlastne sa to nerieši, rieši sa to ozaj len tým spôsobom toho vandalizmu, tak vlastne to rieši mesto. Akú máte úspešnosť, možno len tak ako zhruba v percentách, keď berieme, že by teda bolo tých, ja neviem, 50 týždňov zaokrúhlenie, 50 vandalstiev za rok, tak koľko, alebo možno v percentách, koľko dokážete objasniť takýchto prípadov vandalstva? Je to dosť ťažko povedať, lebo vlastne, ako budú vidieť občania aj z tej ukážky, tak je to veľmi chvíľková záležitosť. Hej. Je to v podstate taká záležitosť, že počas tej cesty vlastne domov a je to ozaj krátky časový interval a je to ťažko vlastne akože aj nejak zistiteľné. My to vlastne, to je vlastne vecou náhody, hej, a šťastia nášho, keď vlastne natrafíme na takéto osoby, akože, že pristrihneme ich príčine. Pretože aj tento prípad, že keby sme ich napríklad pristihli, dajme tomu, že sú o ulicu ďalej, tak vlastne jedine by sme to mohli dokazovať nejakou tou našou záznamovou technikou a tak ďalej. Hej. Čiže chcete povedať, že máte veľmi malú objasnenosť? Áno, je to malá objasnenosť, hej, je v tomto prípade je to malá objasnenosť, pretože je to dosť náročné akože zistiť a vlastne, a potom aj vlastne preukázať, hej, lebo to je na tom to najťažšie. Pokiaľ vyslovene nechytíte príčine? Áno, musíme ich priamo chytiť príčine. Alebo pretože, nie sú nafilmované. Áno, pretože tam nejaké stopy a nejaké dokazovanie, to tam vlastne je ťažko niečo. Hej, niečo tam dôkazenie. A nejakí svedkovia by pomohli? Teda, áno, určite by nám pomohli svedkovia, keby nám... Že by ukázali, myslím na mieste, že teda by sa objavili svedkovia a povedali by, že áno, my sme týchto chlapcov videli. Teda, určite by nám to veľmi pomohlo, aj keď teda by sme im ručili s tým, že by to bolo všetko v rámci nejakej anonymity, pretože viem, že ľudia majú obavy z toho, keď niečo chcú oznámiť a majú obavy, či aby sa to vlastne neotočilo proti ním, alebo aby nemali z toho nejaké zbytočné problémy. Takže dalo by sa to vlastne riešiť aj tým anonymitou. Ručíme za to, že by to bolo vlastne takýmto spôsobom, ale nám by to zase veľmi pomohlo a pomohlo by to samozrejme aj mestu, pretože zbytočne sú to vyhodené peniaze, ktoré vlastne sa vynakladajú na to, že či už na tú opravu, alebo ja neviem, na to dovysadenie, dokúpenie kvetov a tak ďalej, všetko s tým spojené. Mm-hmm.
Teraz už asi teda, keď ste stiahli tie kvety, no možno vy nie samozrejme, ale mesto, tak pravdepodobne už ich tam asi ani nebudete dávať tento rok. Tento rok určite sa tam už mosty. Asi, jeden most je vlastne stiahnutý, to je proti reštaurácii kabina, tam to je stiahnuté vlastne, tam to aj vlastne bolo uskutočnené to, že tam sme sa našli tie kvety, v podstate aj z tej kvetináči všetky v tom potoku. No a na druhom moste vlastne tu oproti nám, oproti mestskom úrade, tam ešte zatiaľ sú tie kvety. Hej, takže... Nie je taká blízko reštaurácie. Nie, nie je taká blízko z reštaurácie, ale aj tu sme vlastne, v lani to bolo, zaznamenali, že nám kradli tie kvety stadialto a dokonca počas, keď sme neboli v službe, tak aj celý kvetinač zobrali. Takže aj takéto veci sa nám tu dejú. Ale to predpokladám, že to mládež ale nespravila. Určite nie, určite nie. Pochybujem, že by si domov zobrali. Určite nie. To si niekto, kto sa mu veľmi páčil, taký kvetinač a samozrejme tie kvety tam zasadené. Takže aj takýto prípad sme zaznamenali. Dobre, na záver, čo mienite robiť v tomto zmysle, myslím, ako preventívne. Viem, že teda sa aj rozširujete, čo sa týka kamerového systému. Už dali ste ďalšie dve kamery, alebo teda neviem, či už fungujú, na nejaké ďalšie strategické miesta. Áno, áno. Úsmech nás nasadili, už normálne fungujú. Občania, to nechcem veľmi prezrádzať, lebo je to dobré, že zatiaľ si to občania veľmi tam neuvedomujú, kde to máme, ale vlastne tie kamery nám akože hodne pomáhajú a vlastne aj to je jeden zo spôsobov, ako sa nám bude možno trocha lepšie dariť boji proti takýmto vandalom. No a samozrejme druhá vec je, snažíme sa čo najintenzívnejšie v noci, hlavne tie piatky, soboty, hlavne keď je tá doba, kedy sa uzatvárajú tie reštauračné zariadenia, vtedy sa snažíme čo najviac, dá sa povedať, obchádza to mesto, hej, možno občania si myslia, že sa vozíme, hej, ale nie je to tak, že snažíme sa čo najviac ako mať pod kontrolou a vlastne snažíme sa aj po tých trasách, ako chodia vlastne kvázi zákazníci reštauračný, hej, takže snažíme sa to tak mať pod kontrolou čo najviac toho, aby vlastne nedochádzalo k takýmto veciam. Je to iné, keď nás už vidia, je to iné, keď už my vidíme takúto partiu, že vlastne idú domov. Hej, není to len v tom, že sú to partie, sú to aj individuálnici, hej, hej, ale už keď takéto vidíme niečo, že idú, tak vlastne snažíme sa ísť, tak dá sa povedať, s nimi, alebo snažíme sa stáť a sledovať, kým až neodídu preč, hej. Pokiaľ sme si istí, že už hádam, dúfajme, že tam už ďalej, hej, sa nič nebude diať, takže takto sa to snažíme nejako mať pod kontrolou, hej. Takže zvýšenou činnosťou hlavne a budeme sa snažiť a samozrejme ten náš kamerový systém a samozrejme používame ešte aj tú našu prenosnú kameru, takže aj to budeme nasadzovať, aj teda nasadzujeme, kde teda potrebujeme. Tak, nech sa vám darí a ja ďakujem za tieto informácie.